Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Cestujem do práce, troška som ešte neprebudený, nevadí. Každopádne dneska máme 7. júla, 7.7. a meniny oslavuje Oliver. A Oliverom prejeme všetko najlepšie a veľa zdravia a šťastia, veľa zdravia a šťastia. Každopádne dneska máme jeden špeciálny deň, ktorý budú oslavovať všetci a všade. A je to deň čokolády. Čiže každý dneska si dajte čokoládku. A ja si dám čokoládku v práci. Takže tu bol pneumatika. Takže nezabudnite na dnešné povinnosti a to sú pravidelný pitný režim a daj si čokoládku, dneska bude asi troška tak zamračené, aj pršať možno bude, nevadí, aby trebalo po tom suchu, čo tu máme. Takže užite si deň v zdraví a v opojení čokolády. Do pozretia, pozerať.